tak je na mostě. Aha, vidím se. Vidím to už. Aj, tešíme sa a uvidíme. Rýchlosky sú pekné, rýchle a dosť také, že kľukaté, ale dá sa to, len opatrnejšie. Hej. Takže asi tak by som to poňal ja. Ale dobre. Počítame s tým, že pôjdeme tak, jak by sme chceli ísť a uvidíme ten zvyšok, jak sa dopadne. Len dojsť, určite, dojsť. Mali sme problém s autom, odstranili sme na servise a práve tá jedna, čo bola odpustená, tak sme si to nevyskúšali až na tej druhej. Auto sa chovalo lepšie oproti tým, ale sme si to nevyskúšali na tej prvej. Ale ja si myslím, že poznatky sú dobré a môžeme ísť ďalej, len treba vylepšiť to ešte, takže OK. Majú na svojom fóre.